Spoločnosti British Airways nepristáva v Bratislave každý deň. Kolesá podvozku jediného nadzvukového dopravného lietadla Concorde síce na pristávacej ploche letiska Milana Rastislava Štefánika nerolovali prvý raz, no počet pristátí možno zrátať na prstoch jednej ruky. Keďže na naše veľké prekvapenie televízny štáb nepustili na letiskovú plochu ani dovnútra lietadla, pretože nemal na rozdiel od niektorých novín a rozhlasových staníc zabezpečenú exkluzivitu, ponúkame vám zábery, ktoré sa veľmi nelíšia od toho, čo môžete sami vidieť v hmle voľným okom spoza ohrady letiska. Túto možnosť máte až do 1. januára, keď Concorde odštartuje na spiatočnú cestu. 61-metrové lietadlo sa píši rôznymi rekordami v rýchlosti preletu ponad Atlantik, no i v cene letenky. Niektoré krajiny nepovoľujú jeho prelet a pristávanie na svojom území. Mimochodom, to je aj dôvod, pre ktorý zavítal k nám. Cieľom jeho pasažierov bolo susedné Rakúsko. Viedenské letisko však pred ním chránia členovia Greenpeace.